mozgu. Trošku. Tam už spálí, hej. Namiesto toho kolena tam pekne si povol a podkopni ho, okej, okay? Podkopni ho. Dobre? Okej, okay? Tu sa drž, okej, okay? Drž sa, hlavý hák, bude fungovať. Predný hák, predný hák a sám keď sa ti zabalí, hej, pustám nožnice, alebo, hej, povol si dozadu a pôl, lebo on tam je takto, hej, tam to koleno neprejde. Poďme, ruky. Ale ruky hore, dávaj si pozor. Čupci. Dávaj si pozor na tie kontry, okej? Okay?
pásek, predný hák, zadný direk. Spustím mu aj tam na ten spodok, kam si už pochytal, tak mu tam daj priamo, okej? Okay? Dobre? A skúšam aj aj aj. Poď. Za sebou finálový zápas dnešného večera. Takže víťazom sa stáva a titul európskeho šampióna IPCC K jednotke získava rozhodnutím rozhodcov v pomere bodov 3-0 Michal Tubiak Tomko!